Ako inak dneska s tým pokrom? Klasika o 8 dňa. Dík. Prosím. Krajská polícia Žilina. Hovorím s Marekom Bednárom. Áno, pri telefóne. Pán Bednár, voláme vám vo veci vážnej dopravnej nehody vašej rodiny z dnešného poobedia. V kritickom stave boli prevezení do žilinskej nemocnice, kde žiaľ vaši rodičia svojim zranením krátko. Tak čo, ako bolo v škole? A úlohy už máš? Nemáš. No dobre, tak si choď robiť a ja ti príjem pomôcť, dobre? Tak, ukáž. Čo tu dneska máme? Ahoj. Ahoj. Inak ja som Marek. Natália. Natália, počkaj. Nešla by si so mnou na kávu? Tak na kávu, hej? No, vonku na kávu. Myslíš rande? No samozrejme. Dnes po obede? Platí. A prečo si vlastne dala tej rybke meno Klaus? Keď som bola malá, tak som veľmi túžila po nejakom zvieratku, ale naši mi to nechceli dovoliť. Tak som si vymyslela rybičku Klausa. A nosila som ju všade v takom poháriku so sebou. Brat sa mi za to smeje dodnes. A čo ty, máš nejaké vtipné príhody so súrodencami? Ani nie, lebo brácho ten je mladší. Ale má rád modely, tak stále niečo lepíme. Tak to je skvelé, možno z neho tiež vyrastie taký nádejný architekt. To uvidíme. Dobrú chuť. Dobre. No ono to bolo v pohode. Ale my sme sa potom vrátili a všetci už boli doma. A s tými kamarátmi sa teraz stretávaš? Už ani moc nie. Teraz trávim všetok čas hlavne s Dominikom. Ten ma teraz potrebuje. A o čo ide? Má nejaký problém? No od istého momentu nerozpráva. A cítim zodpovednosť za to, aby sa z toho dostal. Ale je to múdry chalan, takže vlastne už teraz ho vo veľa veciach obdivujem. A s otcom si rozumel viac ako so mnou, ale robím čo sa dá. A teraz si už s otcom nerozumie? Marek, prepáč, nemusíš o tom hovoriť. Dopravná nehoda pred pár mesiacmi. Dominik sa druhýkrát narodil. To mi je veľmi ľúto.
Keď ty si v tej práci vôbec tak nevyzeral. Dominika som dostal do opatery hneď po nehode, takže na nariekanie vôbec nebol čas. No a odkedy poznám teba, tak mám pocit, že je znova všetko dobré, ako kedysi. Marek, veľmi mi na tebe záleží a chcem, aby si vedel, že sa na mňa môžeš kedykoľvek obrátiť. A pomôžem ti kľudne aj s Dominikou, možno si budeme rozumieť. Tak vás rád zoznámim. Ozaj, dneska večer k nám príde Natália. Tak urobím babky recept. Dobre? Idem! Ahoj. Vítaj. Tak, cíť sa ako doma. Ďakujem. Dáš si víno? Dá. To fakt dobre vonie. Je to starý rodinný recept. Tak na ten som zvedavá. Tak, na zdravie. Na zdravie. O chvíľku to bude. A čo, Dominik nepridá sa? Dorobí si úlohy a príde. A inak rád by som ti už konečne predstavil svojho brata. Tak, toto je Dominik. Ahoj. Ahoj. No tak počkaj. Môžeš mi aspoň vysvetliť, prečo si od nás tedy tak náhle odišla? A nedokážeš mi ani len zdvihnúť telefón. Marek, prepáč. Celé to na mňa vtedy padlo. Bolo toho na mňa priveľa. Tvoj brat. Ja myslela som, že na to všetko som pripravená, že to zvládnem. Dobre, ale skús ma pochopiť. Okrem našich a brata som nemal nikdy nikoho iného. A ja sa snažím, ale ja neviem. Ja jednoducho neviem, čo mám s tým ďalej robiť sám. Tak mi dovolte s tým pomôcť. Smířit se se smrtí blízkého člověka je jednou z nejtěžších věcí, kterou si každý z nás dříve či později bude muset projít. A obzvlášť těžké je smířit se smrtí člena rodiny. Jediným skutečným lékem na to je čas. Bohužel neexistuje žádný ověřený postup na to, jak se s tím vyrovnat. Při ztrátě milované osoby by se člověk neměl uzavírat sám do sebe, ale naopak se obrátit na někoho blízkého, se kterým může břemeno nést. Společně. Poď. Dobre, počkaj, počkaj. Dobre, a ideš, poď. No, vidíš, to paráda. Tak čo, rábujeme? Tak.
A co se vaší komunikace s Dominikem týče? Už s váma mluví? Bohužiaľ nie, ale verím, že je to na dobrej ceste. Ďakujem. Marek, prepáč, že odchádzam bez rozlúčky, ale už sa nedokážem tváriť, že je všetko v poriadku. Hovoril ti to psychológ, hovorila som ti to ja. Fakt som sa snažila. Ty ale sústavne vytesňuješ skutočnosť. Chod sa presvedčiť sám. Je čas, aby si opäť navštívil ich hrob. Tvoj brat tú haváriu vtedy neprežil.